Dobrý deň, vážení televízni diváci. Vítam vás pri sledovaní relácie Na slovíčko, pán primátor. Dnes sa budem rozprávať s primátorom Banskej Bystrice Jánom Noskom. Vítajte. Ďakujem pekne, dobrý deň prajem. Pán primátor, môžeme začať rovno tak z hurta. A nedávno sa udialo prvé participatívne stretnutie, ktoré sa týkalo parkovacie politiky. Mesto plánuje spraviť 3 takéto stretnutia, keď sa nemýlim. Budete sa rozprávať s občanmi o tom, ako riešiť statickú dopravu. Skúste nám povedať, aké bolo to prvé a možno aké boli reakcie občanov. No, ja som veľmi rád, že sme dodržali to, čo sme slúbili. Pripravili sme materiál, ktorom prezentujeme zámer mesta vybudovať parkovacie plochy, respektíve hromadné garáže v jednotlivých mestských častiach. A ten materiál je hotový a predvčerom sa uskutočnilo prvé stretnutie s obyvateľmi Sásovej na Sitňanskej ulici. Veľmi ma teší, že ľudia skutočne prišli, že majú záujem. Bolo ich približne 70-80. A môžem povedať teda, že celku v takom konštruktívnom duchu sme si vypočuli názory druhej strany, pretože tie nás samozrejme veľmi zaujímajú, pretože tie názory všeobecne, ktoré sú, tak hovoria o tom, že proste nezaberať zeleň. Proste každému samozrejme vadí, pokiaľ má to parkovaciu plochu pod jeho barákom, ale musíme tu skutočne ako zohľadňovať také veci, ako sú aj vlastnícke vzťahy, či proste vykupovať pozemky, alebo teda stavať ako mesto na plochách, garáž, teda parkovacie plochy na plochách, ktoré patria mestu. Takže treba si tieto veci uvedomiť. Zaznievajú samozrejme aj ohlasy, ktoré požadujú, aby sme išli s parkovaním pod zem, čo je samozrejme trend a my by sme boli veľmi radi, pokiaľ by sme boli finančne schopní takéto stavby z mestského rozpočtu utiahnuť. Ten však samozrejme na toto nebude postačovať, takže musíme hľadať naozaj tie riešenia, ktoré sú skutočne reálne, ekonomicky únosné a ktoré samozrejme budú akceptovať aj obyvatelia. Takže ja sa chcem týmto poďakovať obyvateľom Sásovej, že na to stretnutie prišli. Tie pripomienky, ktoré k parkovaniu majú, sme zverejnili vlastne celý ten náš plán a zámer na webovej stránke mesta a poprosím teda naozaj, aby svoje pripomienky posielali na adresu pani predsedničky občianskej rady, pani Puchyovej, na adresu nášdomov@gmail.com. Uh-huh. Poďme si to možno povedať. Vy prichádzate na tieto stretnutia s 3 návrhmi, ktoré boli vypracované. Z čoho pozostávajú? Tak je to návrh, ktorý vlastne zobrazuje teda celú tú situáciu jednotlivej teda mestskej časti, kde máme vyznačené plochy, kde chceme urobiť tie klasické parkovacie miesta na plochách a miesta, kde by sme si vedeli predstaviť postavenie tej hromadnej garáže. Takže konkrétne v Sásovej to bolo po Zloštatranskej ulici za barákmi, teda tam, kde je dom Salesiánov z jednej aj z druhej strany. Treba povedať, že v súčasnosti tam ľudia parkujú taktiež, len je to také chaotické, nekoordinované, parkujú tiež na zelených plochách, takže zaberajú vlastne autami a zeleniami, tento stav chceme zmeniť. Ako je to dlh mesta aj za v istom období nekontrolovanú výstavbu a zahustenie, ktoré nereflektovalo na budúcnosť, že teda ten nárast individuálnej automobilovej dopravy môže prísť. Takže s týmto dlhom, ako 20-ročným minimálne, sa musíme vysporiadať. Takže podľa mňa musíme začať, nie často odkladať. Mm-hmm. Mne ešte nie je úplne jasné na tej stratégii teda stretávania sa s občanmi, čo má byť výsledok. Má sa zvoliť jedna z tých 3 možností, ktorá sa bude realizovať, alebo plánuje mesto spraviť ako keby všetky 3 a potrebuje len získať podporu od občanov na to? No, takto. Ja som vždy zástanca toho, že by sa mali veci riešiť v konsenze, aby sme, samozrejme, že nevyhovujeme všetkým, ale je zaujímavý vždy názor väčšiny obyvateľov a my tieto pripomienky samozrejme vyhodnotíme a budeme sa snažiť nájsť taký variant, ktorý bude oboj strane priechodný, kde vidíme, že proste je ten konsenzus a proste zúžime tú ponuku možno na niekoľko tých miest. Čiže my sme urobili určitý maximalistický model, ale je celkom možné, že ten sa nebude v celom rozsahu realizovať a samozrejme budeme ho realizovať v závislosti od ekonomickej síly, pretože niečo je v silách mesta, tak ako som povedal, vieme
z parkovacieho fondu urobiť istý počet parkovacích ploch, ale treba z výstavba parkovacích domov závisí samozrejme od záujmu, či ľudia budú vôbec ochotní ako do týchto parkovacích domov prísť. Uh-huh. A tam by sme asi už hľadali proste nejaký iný spôsob riešenia, pretože tá výstavba je nákladná. Proste tá cena jedného parkovacieho miesta, proste výstavba na ploche je zhruba okolo 2000 eur, kdežto v tom parkovacom dome tam je násobne vyššia, aj to je 7-8 tisíc eur. Uh-huh. A v jednom z tých návrhov sa konkrétne teda spomína zámer postavať 120 parkovacích miest z parkovacieho fondu. Vravíte o cene 2000 eur, čiže nejakých tých 240 eur momentálne už v tom parkovacom fonde je vyčlenených na výstavbu na tento rok, alebo ako to bude? No, takto my už máme vlastne spracovaný zámer na Rudohorskej ulici. Je tam stavebné povolenie na výstavbu tých prvých 120 parkovacích miest. Musím povedať, že vznikla voči tomuto zámeru petícia. My sme sa stretli so zástupcom petičného výboru a 4. apríla máme naplánované prerokovanie tejto petície s dotknutými obyvateľmi. Možno je treba povedať, že v istej chvíli tu mohla proste vzniknúť taká porucha komunikácie, že teda nemali všetky informácie o tom, ako skutočne by to malo vyzerať, takže sme dali spraviť vizualizáciu. Proste my nechceme, aby tam naozaj vznikla jedna obrovská betónová plocha, ale chceme ju skutočne ako nejakým spôsobom skombinovať vhodne s výsadbou zelene tak, aby tí obyvatelia nemali pocit, že sa z okna pozerajú rovno na proste betónové proste monštrum. Takže chceme to naozaj spraviť ako s citom a chceme si to aj s obyvateľmi vlastne odiskutovať. Myslím si, že bolo by na škodu, keby sme petíciou zabrzdili výstavbu tohto tejto parkovacej plochy. A je treba povedať, že možno tie súvislosti, ktoré súvisia s ďalšími zámermi, a to je výstavba, alebo teda realizácia cyklotras v tejto oblasti, takže my vlastne tie auta potrebujeme z tej komunikácie dostať na parkovisko, aby sme mohli proste realizovať aj tento zámer. Takže sú to širšie súvislosti, je to spojené aj s doriešením tej dopravnej situácie, križovatky v tejto oblasti, takže ten zámer je širší a môžem povedať, že tam sa dokonca aj uvoľní časť zelene, alebo teda vznikne nová zeleň. Mm-hmm. Ja naviažem možno na tému cyklistiky, keďže mesto sa teraz zapojilo do projektu Do práce na bicykli. A chodíte aj vy sám momentálne do práce na bicykli, alebo ako to vyzerá? No, veľmi rád by som chodil do práce na bicykli, bohužiaľ tie povinnosti to niekedy nedovolia, ale myslím si, že je to veľmi pekná akcia. Treba povedať, že vlastne vznikla v Banskej Bystrici a som hrdý na to, že sme vlastne v lani obsadili v tejto súťaži druhé miesto. V Banskej Bystrici je veľmi silná cyklistická komunita, čo ma veľmi teší a ja teda verím, že pokiaľ teda odštartujeme opäť túto kampaň Do práce na bicykli, tak sa nám podarí znížiť aj počet tých automobilov na cestách. Hm. Myslíte si, že je potrebné z hľadiska toho, aby možno ľudia bežne mohli chodiť do práce na bicykli, robiť nejaké možno aj cestné úpravy v rámci mesta? Alebo čo sa plánuje z hľadiska toho? Možno im to umožniť dlhodobo, nie len takýmto projektom. No, tak ako som vlastne už naznačil, že mesto má pripravené projekty, ktoré chceme realizovať z eurofondov a to je vlastne výstavba cyklotrás alebo tvorba cyklotrás, ktoré by spájali všetky mestské časti z centra mesta. Čiže prvá vlastne sa pripravovaná pôjde z Podlavíc na Hušták. Takže tá infraštruktúra samozrejme je potrebná, aby ten cyklista sa cítil na tej ceste bezpečne, aby nemal v ceste prekážky, ako teda zaparkované auta, aby skutočne mohol pohodlne, bezpečne sa dostať do svojho cieľa. Na tento zámer sú momentálne podané projekty, alebo v akej? Vyšli výzvy, takže my už sa na to pripravujeme a sme vlastne vo fáze teda prípravy tých našich zámerov územných konaní a stavebných povolení. Uh-huh. Poďme na ďalšiu vašu aktivitu. A novinkou je, že teraz môžu občania stretnúť prednostu mestského úradu na klientskom centre. Ako si to máme predstaviť? On tam každý piatok bude sedieť a každý sa s ním môže stretnúť? Alebo ako to prebieha? No, ja mám sám deň otvorených dverí, ktorý považujem za
veľmi dobrý inštitút na to, aby človek si mohol s obyvateľmi priamo z očí v oči povedať o niektorých problémoch, hľadať riešenia, proste vnímať tie podnety, nie len cez sociálne siete, ale skutočne neanonymne. Čiže v tom prípade, ako vieme, účinne reagovať, zadať úlohy príslušným odborným útvarom. A túto myšlienku si osvojila aj prednosta a preto je bolo od 1. mája vlastne tohto roku k dispozícii a teda rád k dispozícii na klientskom centre pre obyvateľa, aby takisto ako so mnou mohli komunikovať aj s ním možno niektoré veci, ktoré proste spadajú aj do jeho kompetencie, rozhodovania a tak ďalej. Takže som veľmi rád, že sa pridala k tomu, že tá komunikácia s obyvateľmi naozaj aj on ju považuje za veľmi dôležitú. Uh-huh. A ďalšiu tému, ktorú som s vami chcel otvoriť, a týka sa to participatívneho rozpočtu, teda mesto vyčlenilo 20 000 eur na projekty a to, ktoré budú podporené, o tom môžu rozhodnúť občania a hlasovaním na klientskom centre. Chcem sa opýtať, či už ste boli hlasovať a či možno máte sám nejakých favoritov medzi týmito projektmi. No, a bol by som veľmi neobjektívny, asi keby som teraz cez televíziu prideloval hlasy a vytváral nejaký taký názor, že toto podporme, toto nie. Takže ja sa v tejto chvíli ako zdržím hlasovania a teda priorizácie týchto projektov. Som veľmi rád, že ako obyvatelia sú aktívni v tomto smere a pripravujú naozaj zaujímavé komunitné programy a projekty a budem veľmi zvedavý, ktoré z nich budú tie víťazné. Ten rozpočet 20 000 sme vlastne presunuli v rovnakej sume, ako bola teda v predchádzajúcom rozpočtovom období. V rámci teda toho štatútu participatívneho rozpočtu sme sa snažili vykomunikovať aj to, že sú isté zámery, ktoré možno sú spoločné aj s mestom. Čiže v rámci tej participácie by sme možno ako mesto vedeli niektoré projekty zobrať si za svoje. Hej, ale kvitujem to, že obyvateľe majú záujem, chcú proste skrašľovať a prispievať k rozvoju nášho mesta. Takže budem skutočne zvedavý, že ktoré projekty uprednostnia, alebo teda ktoré projekty vyhrajú, pretože to je tiež istá miera poznania, že čo vlastne tí obyvatelia v tom meste preferujú. Uh-huh. Tých projektov je veľa a samozrejme ten jeden participant môže udeliť ako 4 hlasy, ale vždy iba každému jednému proste projektu. Uh-huh. A vravíte, že projektov je veľa a je to 20 000, nie je to možno málo? To vychádza predsa len pár tisíc eur na jeden projekt, skôr také akože asi komornejšie aktivity. Nie je tam nejaký zámer to do budúcna možno rozšíriť? No, sú samozrejme požiadavky zo strany proste subjektov, hlavne teda z oblasti tretieho sektora, aby sme tento rozpočet navýšili. Len je treba povedať, že mesto vyčleňuje na jednotlivé mestské časti z rozpočtu istý budžet, hej, ktorý na obyvateľa. A aj v rámci tohto, toto tiež považujem za istú formu participácie, pretože cestou občianskych rád a výborov mestských častí môžu obyvateľia týchto dotknutých častí mestských sami rozhodnúť, že čo považujú za prioritu a čo si vlastne chcú z týchto peňazí proste či už dobudovať, alebo či chcú použiť na nejaké spoločenské akcie. Je to na ich rozhodnutí. Takže tá istá miera participácie tu je. Mm-hmm. Dobre, a poslednú otázku, ktorú dnes pre vás mám, je to otázka od občana, ktorá teda prišla veľmi dlhá, ale v zásade sa dá zhrnúť, že občan bol nespokojný s výškou poplatkov za odvoz smeti. A konkrétne by chcel vedieť, čo presne v tej sume a platí, a či to nemôže byť nižšie, možno aj v súvislosti s novým zákonom o odpadoch. Takže ako sa táto situácia vyvíja? Áno, tak ten poplatok je 29,20 eur, čiže to vychádza to zhruba 8 centov na deň. A je treba povedať, že je v tom zahrnutá vlastne celá tá prevádzka, ktorá súvisí s odvozom odpadu, čiže je to odvoz odpadu od fyzických osôb, je to odvoz nadrozmerného odpadu, prenájom nádob na separovaný zber, vývoz smetných košov, uloženie odpadu na skládka a tak ďalej, čiže tých položiek je tam skutočne dosť. Hej. V súvislosti s tým novým zákonom by malo dojsť k zníženiu nákladov na komunálne odpady, hlavne v súvislosti s triedením, s ohľadom triedeného zberu odpadov aj od 1.7.2016. Čiže rátame s istou úsporou a vlastne tú časť, ktorú doteraz ako platilo mesto,
alebo teda obyvatelia, tak tieto náklady bude teraz znášať organizácia zodpovednosti výrobcov. Mm-hmm. Čiže ráda sa z toho tam s úsporou rádovo niekoľko, asi 100 000 eur. Čiže budeme túto situáciu samozrejme vyhodnocovať. Máme podpísanú zmluvu so spoločnosťou, ktorá bude túto službu pre nás riešiť. A po istom období samozrejme vyhodnotíme, k akej úspore došlo a potom zvážime a proste prehodnotíme možno aj výšku poplatku za odvoz komunálneho odpadu. Čiže tá logika možno za tým zákonom je jednoduchá, že či mesto bude viacej separovať odpad, tým viac bude šetriť? No, dá sa to tak povedať, áno. Možno a aké kroky možno idete podniknúť na to, aby sa dal viac separovať odpad? Je tam nejaký možno akčný plán alebo nejakým spôsobom to rozširovať? Tak vždy je to otázka osvety a vždy je to otázka tej potrebnej infraštruktúry. Ako ľudia samozrejme, čím viac separujú, tým viac šetria, tým sú nižšie náklady na triedenie a tak ďalej. Premieta sa to vlastne od tej nákladovej položky. Dobre, z mojej strany je to na dnes všetko a ďakujem, že ste prišli do relácie a ďakujem vám, milí diváci, že ste nás sledovali a vidíme sa takto opäť o mesiac.